Takže čaute, ja som Jordan, pretože má 142 cm, rozumieš? Som Jordan medzi poníkmi. Priamy potomok závodnej Cecílie a Vendelína, najväčších poníkov na svete. Nenávidím kone, všetky, hata titlu, moc ubehané, ťažné, dosypané, všetky sú šteklivé. Len ja som necitlivý. Tu si nedovolí nikto ísť so mnou do ohrady, žiadne dosti, ani výstavy. Asi myslíš, že keď mám dlhú hrivu, že som gej? Čo si namatovaný? Však ja som tu mal najväčšie kobile v okruhu 100 kilometrov. To je pekný kúres, funk. Nenávidím hlavne deti. Tlsté, ukvapkané, tak tučné, že 5 kilometrov od nich nemôžeš grilovať. Čo ma hladkajú medzi oči. Všetci si zo mňa robia srandu, že vypadám jak magneto. Môžu byť velice radi, že už nerobím rodeo, lebo mi zebralo chrbát pred 2 rokmi. Tak ich môžem iba voziť. Rád by som vedel, odkiaľ majú ľudia informáciu, že poník lieči. Nelieči, poník nenávidí. Minule mi takto priniesli Ivetku. Kúkam na ňu, hovorím. Moja zlata, s týmto ti ja nepomôžem. V prvom rade treba obmedziť šrot. A najviac neznášam, keď zo mňa robia jednorožca. Na tých primitívnych detských párty. Vám by sa ľúbilo, keby som deťom dal vibrátor medzi oči. Neznášam, keď mi dajú tú sadomaso úzdu rovno na ksicht. A ja sa nemôžem ani v uchu poškrábať. Prečo? Lebo tam mám tlsté decko. A musím si dať 30-12 minútoviek do kruhu. Nemám dosť veľkú hlavu. A vy ma musíte furt vodiť do kruhu, jak keby som bol aj svojprávny. Ľudia, jedného dňa opraším môj starý kozmošit. A všetkých vás rozdupem v kruhu. Je, poník, mami, môžem si ho pohľadkať. Keď sa ti toto video páčilo, tak ho subscribeuj tu. A keď sa ti nepáčilo, aj tak ho subscribeuj, lebo dojdem za tebou. A vrazím ti kombinačky, prízvončekov priamo do krku.